V Dámskom klube v tejto chvíli vítam pani Penksovú. Dobrý deň. Dobrý deň, vám prajem. Vítajte v Dámskom klube, pani Penksová. Opäť sa naučíme niečo o dýchaní, samozrejme o správnom dýchaní. Dnes sa zameriame na podporu a takú zdravšiu podporu nášho srdca, pretože to dýchanie má s tým súvis. Do akej miery teda ovplyvňuje dýchanie zdravie a kondíciu srdca? Nechcem teda povedať úplne ako z toho zdravotného hľadiska, ale ako môžeme vôbec podporiť zdravie srdca našim dýchaním? No, dýchanie má priamy vplyv na zdravie nášho srdca, lebo vlastne dýchanie nám zabezpečuje dostatok kyslíka, to znamená, že aj okysličenie krvi a srdiečka všetkých orgánov, ale zároveň výrazne vplýva na krvný tlak, na rytmus nášho srdiečka, takže priamy a veľmi výrazný vplyv. Čiže aj takú tepovú frekvenciu vieme ovplyvniť si dýchaním. Áno. Vieme napríklad aj znížiť si tepovú frekvenciu? Áno, vieme si znížiť. Práve aj ľudia, ktorí aktívne pracujú s vedomým dýchaním alebo s dýchovými technikami, tak častokrát majú aj nižšiu frekvenciu, srdcovú frekvenciu ako bežný človek. Ale zároveň si vieme znížiť tepovú frekvenciu práve tým, že pokiaľ dýchame nosom, pokiaľ dýchame bránicou, pokiaľ dýchame pomaly a náš dých je dostatočne prehlbený, tak my aktivujeme parasympatickú reakciu organizmu, čo je reakcia nervového systému, ktorá nám zabezpečuje uvoľnenie, upokojenie a vlastne aj spomalenie rytmu nášho srdiečka a frekvencie, tepovej frekvencie srdiečka. Naopak, ak máme aktivovaný sympatikus, to znamená opačnú časť tohto nášho nervového systému, tak vtedy sme v strese, zvyšuje sa nám tepová frekvencia, častokrát môžeme cítiť horúčosť alebo potenie sa. Takže áno. Začneme teda tým správnym dýchaním. Mnoho ľudí nesprávne dýcha a mnoho naozaj aj tak dýchame, že by ste nám povedali, že nie je toto správne. S tým by som možno ukončila. Začneme tým, akú zmenu máme vykonať, aby sme naozaj teda podporili zdravie nášho srdca. V prvom rade je potrebné zistiť, kde nastal taký nejaký disbalans alebo problém z pohľadu dýchania, lebo niekedy to môže byť práve, že choré srdiečko častokrát spôsobí aj dýchavičnosť. Takže môže to byť dýchavičnosť spôsobená ochorením srdiečka a kardiovaskulárneho systému, ale veľakrát sa stretávam s tým, že je to opačne, že práve napríklad ústne dýchanie alebo veľmi plitké dýchanie alebo tzv. Hrtanové alebo hlasivkové dýchanie, ktoré si môžeme ukázať, tak sú spúšťačmi oslabenia kardiovaskulárneho systému a z dlhodobého hľadiska vlastne spôsobujú niektoré ochorenia. Čiže my budeme prepájať nesprávne versus to správne. Takže nech sa páči, ukážka toho, čo ste teraz povedali. Nesprávne dýchanie je hrtanové dýchanie. O čo ide? O aké dýchanie? Pomenováva sa to hrtanové, úzkostné dýchanie, hlasivkové dýchanie a vlastne hlasivkové alebo hrtanové aj preto, lebo sa nám výraznejšie objavuje na úrovni hrtanu alebo hrdla. Jeho počuť, či už v nádychu alebo vo výdychu, alebo v oboch a znie asi takto, že to musí byť asi aj taký nepríjemný pocit v hrdle, taký aj vysušený, by som povedala. Častokrát sa deje práve to, že ľudia, ktorí takýmto spôsobom dýchajú, tak cítia aj horúčosť, či už v tele alebo v samotnom hrdle. Častokrát sa to spája s pálením hrdla, škrabaním v hrdle, pocitu nejakého tlaku alebo nejakého guličky, suchosti. Niečo mi tam prekáža? Áno, niečo mi tam prekáža. A vlastne takýto spôsob dýchania nám spôsobuje to, že nám extrémne zahrieva naše vnútorné prostredie a tým pádom veľmi výrazne zaťažuje funkčnosť srdiečka, pretože to nemá rado horúčosť. A zároveň zaťažuje naše pľúca, lebo tie slúžia na to, aby ochladzovali systém a tým, že sa systém aktívne a dlhodobo prehrieva, tak pľúca musia pracovať o to viacej. Martinka, keď sme sa v tejto chvíli našli v tomto nesprávnom dýchaní a pri tejto ukážke, čo môžeme v tejto chvíli urobiť preto, aby sme to naozaj že veľmi rýchlo zmenili a ako vlastne toto nesprávne dýchanie zameniť za to správne? Úplne najúčinnejšie a takéto prvotné je tá aktivácia parasympatického nervového systému. Za pomoci dýchu to môžeme urobiť jednak spôsobom tým, že sa pomaličky nadýchneme nosom, zľahka, bez dvíhania ramien a vydýchneme jemne, čo najtichšie cez ošpulené pery. Takže vyzerá to takto, že a pomaličky výdych. Prečo cez pery? Prečo nemôžeme vydýchnuť napríklad nosom? Mnohí ľudia možno dýchajú iba nosom, tak. Aj výdych. K čomu tam dochádza? Aká je tam vlastne tá zmena? Jednak ten výdych ústami vieme lepšie ovládať.
Najmä ak máme oslabené dýchanie, tak veľakrát práve nosom nevieme dostatočne vydýchnuť a takýto výdych, že sa sústredím na ten zvuk, na tú jemnosť, tak mi pomáha výdych predĺžiť a práve to predĺženie výdychu, bez toho, aby sme to robili na silu, nám pomáha k aktivácii parasympatika. Takže vždy sa len zamerať na to, aby bol výdych čo najjemnejší a najtichší. Ale je to veľmi ťažké osvojiť si. Aj do toho bežného života. Z praxe, keď by ste nám vedeli povedať. Viete, že naozaj niekto má taký problém a dlhodobo sme roky zle dýchame, alebo teda nesprávnou technikou dýchame. Ja vždy odporúčam, áno, je to ťažké, ako čokoľvek, čo chceme zmeniť, akýkoľvek zlozvyk, ktorý chceme zameniť za dobrozvyk, potrebuje pravidelnosť a potrebuje niekedy aj dlhodobú prácu. Ja vždy odporúčam, toto cvičenie vieme aplikovať kdekoľvek a kedykoľvek. Či stojíme v zápche, či sme doma pri varení, vidím pána, alebo kdekoľvek sa nachádzame. Nikto to nevidí, nikto to nepočuje a vieme takýmto spôsobom dýchať. A tým, že nebudeme čakať na tú reakciu nášho srdiečka, nášho systému, ale budeme, povedzme si, 10 takýchto dýchov urobím 2 až 3 krát denne, tak už pomáham tomu systému k aktivácii parasympatika a k zlepšeniu zdravotného stavu. Čiže uvedomiť si to, pracovať na tom a tá pravidelnosť a ono sa to potom ako keby dostane do normálu. Môžeme ísť v ďalšej ukážke? Ďalšia ukážka cvičenia je to, že vlastne aktivácia, volá sa to koherentné dýchanie, kedy vlastne pomáhame prostredníctvom nášho dýchu ku komunikácii, dobrej komunikácii srdiečka a mozgu. A toto dýchanie sa vlastne robí spôsobom, že nádych a výdych sú rovnako dlhé. Pri ľuďoch s kardiovaskulárnymi ochoreniami odporúčam, aby nádych a výdych boli na 3 sekundy. Nejdeme do nejakých extrémnych nádychov a výdychov, lebo naozaj veľmi často títo ľudia majú oslabený aj ten dýchací systém. Takže dýcham nosom a ideme nádych, že môžete, ja budem počítať, a môžete tak vy, dýchajte. Takže nádych, 2, 3, kratučka zádrž, výdych, 2, 3. Dýchame nosom. Áno. Nádych aj výdych sú nosom v tomto prípade, lebo vždy ústami dokážeme o niečo dlhšie vydýchnuť. Takže nádych a výdych nosom, takže môžeme znova. Nádych, 2, 3, výdych, 2, 3. Ale tam to bude málo. Áno, ale aj možno, že spomenúť v tomto prípade, ja som sa nadýchovala teda do pľúc, neviem, či je to správne, alebo skôr do bránice. To je asi chyba, ktorú som spravila. Výborná otázka, nie. Práve, že veľakrát, keď začíname s dýchovými technikami a nemáme ich kompletne odporúčané, vždy ja odporúčam, aby sme konzultovali dýchové techniky s niekým, kto sa v tom vyzná, lebo a hlavne pri ľuďoch, ktorí majú kardiovaskulárne problémy, môžu niektoré techniky spôsobiť opak toho, čo chceme. Takže vždy odporúčam na začiatok, neriešte, kam dýchate, pretože častokrát nevieme dýchať do bránice a tým pádom si vytvoríme napätie práve tým, že vlastne neviem sa tam nadýchnuť, neviem zrazu ani vydýchnuť v tom. Takže pre túto chvíľu neriešte, kam dýchate, len sa sústredte na to, aby ten nádych a výdych bol v rovnováhe. A veľakrát sa stane, že keď sa to cvičenie zopakuje možno 10-15 dýchov, tak sa udeje to, že telo sa automaticky spontánne vráti na malú chvíľu do bránicového dýchania. Máme ešte nejakú ukážku dýchania? Rozmýšľam, že čo? Veľmi som opatrná pri technikách, poviem to na rovinu, že pokiaľ ide o kardiovaskulárne ochorenia, tam je naozaj veľmi dôležitá tá individuálna diagnostika a prístup, pretože tam maličké zmeny v tých dýchových technikách môžu spôsobiť to pozitívne alebo naopak negatívne. Dých je potrebné si uvedomiť, že dých, tak ako nás môže liečiť, pokiaľ je ľahký, voľný, jemný, tak nás môže, poviem to, extrémne zabíjať, lebo plitké dýchanie nám vlastne spôsobuje obrovské napätie v tele, nedostatočné čistenie toxínov a záťaž pre všetky orgány. Čo je to vlastne to plitké dýchanie v praxi? Keby sme to chceli akoby povedať v číslach, tak je to niekde nádych okolo 2 sekúnd, výdych okolo 2 sekúnd. Pri hyperventilácii to často môže byť nádych na 2-3 sekundy, výdych len na 1 alebo 2 sekundy. A Hej? to sa deje pri strese napríklad, takéto dýchanie, to plitké? Áno, tým, že sa aktivuje sympatická časť nášho nervového systému, tak telo potrebuje viacej kyslíka na to, aby zvládlo danú situáciu, takže spôsobí vlastne to rýchle dýchanie, aby zabezpečilo čo najrýchlejšie. Na záver by som sa vás ešte spýtala teraz mimo tejto témy. Ďakujeme veľmi pekne aj za to objasnenie, ako teda podporiť zdravie srdca správnym dýchaním a teda aspoň tie techniky, ktoré sú nápomocné pre každého jedného z nás, pretože ako ste povedali, naozaj toto si už vyžaduje aj individuálny prístup. Dnes s pánom docentom Kučerom sme riešili štikotku a teda bolo tam spomenuté, že to do istej miery a do veľkej miery aj súvisí s dýchaním. Čiže z vášho pohľadu
radu. Naozaj platí tiež to, že keď sa nadýchneme, chytíme si teda nos, tak naozaj tá štikutka by mala prejsť, ale nie vždy to úplne platí. Tak. A je nápomocné a pomôže. Máte ešte nejaký tip? Mám, akože keď vieme, tak je úplne ideálne, že ten nádych priniesť práve do tej oblasti bránice, aby sme ju uvoľnili čo najviac. Ale veľmi dobrá pomôcka, keďže náš jazyk, to sa tiež rieši napríklad pri ústnom dýchaní, je veľmi úzko prepojený práve s vagusovým nervom a s našou bránicou, tak veľmi funkčné je použiť aj lyžičku, čajovú lyžičku, dať si ju, alebo slamku, dať si ju takýmto spôsobom cez pery. Ak môžeme jednu čajovú lyžičku, tak môžeme si... Neviem, či sa nám to úplne podarí, takže ale teda... dáme si ju cez pery. Ale iba medzi pery, nie dáme medzi si ju v zuby. podstate takto, medzi zuby. Aj medzi zuby. Alebo my ju potrebujeme uchopiť. Máme, ďakujeme vám veľmi pekne. Nech sa vám páči z tejto strany. Aha, že medzi zuby. A takýmto spôsobom budeme piť vodu. To sa ešte aj napijeme. Wow. A to by malo prejsť. Áno, my týmto spôsobom inak trénujeme s maličkými deťmi aj uchop pier. Ivetka už ide na to, aj bez tikutky. Áno. Takže toto je jeden zo spôsobov, ktorý z mojej skúsenosti funguje. Ďakujeme, opäť sme sa niečo nové naučili. Vidím, že aj pána docenta zaujala táto rada. Tak keď budeme mať tikutku, vyskúšame a budeme mať samozrejme, ak budeme mať po ruke čajovú lyžičku. Pani Penksová, ďakujeme za všetko aj za túto poslednú ukážku. Všetko dobré, tešíme sa na vás aj na budúce. Ideme do kuchyne, nech sa páči.